Červená mašinka. Oný traktor, hej, ho poznám, tento zrazil detí, však vo väzení za to tento naklada starý gadžo. Fujovca, smrdí, rouba, ne, to není rouba, to nevadí. Toto by som si nekúpila takú škaredú káru. Ďalšia ovca smrdí, ten tam leze, čo robíš, že ti ten si dal asi šťopičku. Tento starý dedo má motorku kraksňu, tento gadžo čierny, tam dačo robí s tou ženou a červená mašinka! Ozdobujeme tyčku. Tak, čau pes, no, fuj, smrdíš, radšej ťa pohľadkám, aby si ma nezožral. Au! No, takže ideme fuj, ty smrdíš. No, ideme stavať tyčku. Au. Idem po traktor, ja s tebou konverzácia nie je možná, ja radšej idem, čus. Ja som taký neger, že to všetci sú vidia, vidíte? Jej, ďupí, si krásny. Ježiši, ja mám normálne pozrieť na tie vlasy na moje. Hej, to je krásne, Som ako uhorka. Tak, čau, decka, no, tak tu je traktor a ideme oddobať tyčku. Idem pre tyčku, dobrá tyčka. Jej, ja mám vši. Fuj, ty máš vši ako moje hára, vieš, ako dlho som to robil, to ma Ale ja za to nemôžem. Ježiš, on má vši, ja mám pekné vlasy, to ma nenechaj v tom. Ale... Tancuj, hovorím ti tancuj, hej? Ale tak nie je to ono. Breakdance. No, takže tu máme tyčky, a tu vidíte, sú dve, ako vidíte. To sú krásne tyčky. No, tyčky sú to tyčky a teraz ich postavíme, takže tyčky z toho budú a budeme okolo toho vytvárať rituály, takže tyčky. No, takže ideme sa svetovať, alebo čo? Tak ideme, nie? Tyčky. No, tak... Jej! No, ideme brum. Zabiče negra. Tak vidíte, tu je pole a tu ideme uloviť tyčku. Je to veľmi nebezpečné, držte sa pri sebe. Aspoň 2 alebo 3 potrebujeme. Sú tu hady. Hej, ja mám dotaz. Ale... Hej, ako sú tu hady. Ja hrám na gitare. Nesmieš hrať ako taký debil, ale musíš hrať poriadne, tak takto. Tak, pozeraj, počúvaj ma, idem zahrať pre Elišku. Takže takto musíš hrať, aby si bol ako poriadny muzikant. Ale... Takže takto, vidíš? A bude s teba muzikant. No, takže... Ja som neger. Vidíte? Tyčka. Tu ukradnem a bude oheň. No tak, nechaj si to pre seba, ja si ukradnem toto. No tak, toto bude najjedenie dneska na večeru, takže... Je super. A traktor sa teší. Takže... to bolí, Tibor. Padá to. Privali. Všetci. Neger. No, takže teraz ideme sekerkou. Tnem si kúta. Tati, to čo je? To mám z Ikei normálne, že lietadlo, moje osobné lietadlo, chápeš A prečo to? robíš takto? No, lebo takto je na vode. Ako máš s tým taký problém? Máš tým, mama odišla, prečo? Lebo som teplý, ale ty to chápeš, ja viem. Á, moja hlava. Ježiši, a je po lietadle, zabil som A čo, lietadlo. ty si taký trápny. Prečo žijem s tebou pod jednou strechou? Mal som sa odsťahovať do toho Demetra. Dobre, ja viem, ale ja som aj tak krásny, mám knírek nemám, som si ho oholil, ale háro, všetko som Ale najlepší. tati, veď Aj tak som ty nemáš krajší. britvu. Som krajší než ty, som krajší než hocikto a nikto ma nechce kvôli tomu. Ani stan, kde budeme dnes bývať? Nie je to jedno, postaraj sa o to stan, ja už fakt ako idem. Nie je to absolútne jedno, navar si, čau. No, takže toto je tyčka, ako nebudeme vytvárať rituály, takže ideme ešte ideme pre stužky, aby sme tu mali riadne všelijaké vecičky. No tak, tyčka je hotová a ako sa dostaneme hore? No tak, zabijeme negrana prvé. Nie! To je motorka, ako ja som šušňavý, všetci to vedia, motorka, čau, mám ťa rád, milujem ťa, som tučný, mal by som si zajazdiť, ja viem. Je to hrozné, vyzeráme jak ovca, smrdím jak ovca, ja som ovca, mama ma nechce, oca ma nechce, tak čau, brum, ide to, čau. Vidím motorku, ide rovno na nás. Preboha, čo sa nám stalo? Si normálny? Vidíš, to je moja staršia budka, to nie je hobby,
krušeň. No, videl som tyčku, Hej, tak ale ale počkaj, ja som... počkaj, tyčka. Počkaj s tou tyčkou, hej. Takže chcem týmto tyčku. Tyčku. Tak daj mi tú tyčku, lebo bude zle. Ti vypálim dom. To ako nie, to tak sme sa nedohodli, hej, pozri, mám poukázanú motorku, to kvôli tvojej tyčke, ja ti tú tyčku asi No, narvem tak do ja riti. si Počkaj, nerozmýšľaj, No, nemôžem. takže moje pery sú popraskané, idem si pre krémik. No, ja mám krémik v kapote. Syn ma akože nechal normálne tieto krávy tu na všade sú. Syn na mňa kašľať, aj tyčka, normálne poď okolo nej krúžiť. Ježiš. Auto, ja som do teba zamiloval, máš krásne zrkadlo. Ježiš, ty si fešák, fakt si fešák, knírek máš. Ti narastol ti knírek, chápeš to? Nový knírek. No, tyčka, čo s tyčkou? Poďme ju zraziť, nie? Netrafil som sa, zase som sa netrafil, ja som úplne krepý, ako debil, ako nemám No, na to. takže táto motorka je zahaknutá, ti ju odťahnem a predám ju na čiernom trhu. Môžeš? Ďakujem. Tak ťahám. Díky, máš to u mňa. Ty si tam dal ručnú brzdu, či čo? Nefunguje to, ako to predám teraz? Ďakujem, počúvaj. Takto som šušňavý, starý chlpatý, mám chlpy všade, ale ďakujem ti za tvoju pomoc. No, takže- Vážim si ju. No kašlem na teba, lebo nemôžem teraz predávať. No, takže Tak aspoň čau, dobre, postav tyčku, držím palce. tyčka Čau. moja bude lepšia ako tvoja. Takže ideme stavať tyčku. Takže Tyčka. to sú stužky. Ja som No, ďaďa. Počúvaj ma. Vidíte, Stužky. toto sú stužky z druhej svetovej vojny. Jej, stužky. Ja viem toto. Čo to je? Ešte môj ocko to používal. Ale veď prečo, veď také ocko ukradol. Počúvaj, ja mám vši od teba, veď nevidíš, jak sa škrábem pred chvíľou toto. Tam ti vši naskakali. No, takže všetky vši zmiznú, keď si to omotáte okolo gebule. To sme radi. Ja som škaredý neger. Ja som pekná a nie som neger. Hej, počkaj, ty si môj brat, ty teplý. Sa podobáme. Ja som neger. Ty nie si môj brat. Hej, vy ste nebili. Takéto dneska som ešte nevidel, vás tiež predám na čiernom. Nie, to ako nemôžeš, vidíš to hára, to by nikto Ale nechcel. môžem, všetko veď sa ja, môže veď. na čiernom trhu. Poďme neger a predaj. Aj Ale traktor by to chcel. No, traktor, spýtame sa ho. Brum, áno, chcem, negri sú svine. Ale, veď tá čiapka je značková. No, pozri sa sem si na to, hej? To lietadlo funguje, síce nemá krídla, nevadí, ale je to aspoň ako stand. Ale si škaredý, Jujo. Tatko, prečo? Hej, Zeru, čaute, doniesol som vám tyčku. Nie, Ukradol som ju. Ja nechcem tyčku. Hej, počúvaj, mám pre teba tú tyčku, čo si chcel, ukradol som ju jemu a môže s ňou omotať. Fuj, aj on mi dal vši, teraz mám vši aj ja, aj blchy. Hnusné, je to odporné, nech to je preč. Ježiš, teraz musím dať... Ježiš, ty máš vši? Robíš si srandu, ty máš naozaj vši? A naozaj, oco? Hej, mám vši, normálne taký chalan mi ich dal. Vši? Ja mám nápad. Ostriham si vlasy. Potom mi možno nechceli, toto není možné, toto není možné. Ale oco, veď teba niekto nechce už teraz. Ja sa chcem, ja sa mám rád, som krajší než ty aj ty. No je to hrozné mať vši, to nejde takto, nejde. Počúvaj ma. Deti. Ahoj ľudia, takže musíte si Počkaj, postaviť tyčku. máme tyčku, svoju tyčku, ja potyčkujem teba, potom aj teba. Hej, ty si tiež teplý. No, takže... Hej, počkaj, ja som pekný, že? Vidíš tu No, moju nie si riadku? pekný, tyčku nemáš, tyčko ti chýba, tyčku... Počkaj, mám vši kvôli tým tvojim deckám. Porieš si to, hej, ako ja, fakt ten je Ja pekný. ich predávam. Sú v kúpnej zmluve. Hej, počkaj, neskaž mi do reči, hej. Hej, takže rozprávaj. teraz, no, tak tu na traktor. Tak, ideme postaviť tyčku riadnu, ale poriadnu. Takže, deti, počúvajte. Takže toto je krabica, toto Hej, poďme hrať.